slovenského titulu. A je koniec. Košice, ktoré sa počas sezóny trápili, načasovali formu absolútne presne na finálovú sériu. 4-1 Poprad, 4-1 Martin, 4-2 Slovan. To sú série HC Košice v play-off. Tí, ktorí videli košický tým v priebehu sezóny, určite neverili tomu, čo sa teraz deje. Alebo nemohli predpokladať, že sa takéto niečo udeje. Slovan kráľoval v základnej časti, absolútne dominoval, neprehral 2 zápasy po sebe. To, čo sa v Hlani darilo Košiciam v základnej časti, teraz dokázali alebo preukázali slovanisti. A lenže v play-off v finálovej sérii nedokázali zúročiť výhodu prvých 2 stretnutí na vlastnom ľade a dovolím si tvrdiť, že tie dve pre 95, 96, 99, 2009 a 2010. To sú roky, keď sa na východe Slovenska oslavuje titul. Po Trenčíne dvakrát získal titul práve košický tým, titul pre Slovan a v 99. tretí pre Košice. Slovan Bratislava v roku 2000, HKM Zvolen získal svoj jediný titul v roku 2001. Slovan následne dvakrát triumfoval v lige. Sériu bratislavského Slovana preťal Dukla Trenčín v 2004 roku. V 2005 Slovan zaknihoval svoj 5. titul. Žilina v 2006, dvakrát Slovan 2007, 2008 a teraz dvakrát HC Košice 2009 a 2010. Pán tréner, je tu veľa detailov, ktoré rozhodli o tomto zápase. Skúste, čo podľa vás bolo najdôležitejšie, že toto finále nevyšlo vo váš prospech? Tak když se vám baví do celé sérii, tak nám se v sezóně povedlo jenom jednou prohrát 2 zápasy po sobě a tady v té finálové sérii a to nás stálo možná titul. Dneska tam byla obrovská touha, dvakrát jsme vyrovnali, ale prostě už jsme byli potom tak zdecimovaní, byla tam chyba vzadu, Nováci to zvrátili ve svůj prospěch a už to udrželi. Oni tie prvé 2 zápasy, ktoré ste prehrali na domácom ľade, ktorého ste sa aj obávali, také dosť zlomové v tejto sérii? My jsme měli 2 zápasy, kdy jsme šli do vedení a doma Košice to otočili. Bylo to doma, my jsme šli, otočili jsme výsledek a dostali jsme 2 kontry a to samé ještě ty zápas tady, kdy jsme vedli a domáci to otočili. Bohužel takový hokej. No, povedlo se jim to. Ja viem, že je skoro otázka, ale čím to, že Slovan tak strátil tú víťaznú fazónu jednak zo základnej časti a potom aj z play-off? My jsme hráli celou sezónu na nějaké hranice možností, uhrali jsme spoustu bodů v té základní části, ale jestli jsme 6krát prohráli, to play-off je nevyspytatelné, byla tam velká pauza a žádná struna nevydrží napnutá 12 měsíců, prostě byli jsme v určitý moment trošku krok pozadu, domáci chytili formu pravý čas, vytrápili se, já nevím, 4-5 měsíců, ale teďka v tom závěru se jim to povedlo. Bude vás táto prehra vo finále ešte veľmi dlho mrzieť. Osobne myslím. Každá porážka myslí. Ďakujem za rozhovor. Oslava košického titulu.